a pokúšali sa ju aj predať. Komu to bolo potrebné? Pokiaľ disponujete takýmito údajmi, môžete spomenuté osoby tam vydierať a táto skutočnosť bola známa vtedajšiemu vedeniu sekcie kontroly SIS a bolo to aj preverované. Takže mená podozrivých osôb figurujú určite v systéme SIS. Prejdeme teraz ešte do tej politickej roviny. V podstate vie sa, že tieto informácie, aspoň čiastkové informácie, ktoré Gorila spomína, mali aj vtedajší minister vnútra, ako aj premiér Mikuláš Dzurinda. Prečo, keďže takíto vysoko postavení ľudia o tomto vedeli, prečo sa to aj napriek tomu nevyšetrilo? Keď nastúpil za ministra vnútra pán Pado, tak podľa mojich viacerých zdrojov, ja som bol číslo 1 a pán Gašpar číslo 2 na odvolanie. Môj zdroj, mal som veľmi spoľahlivé zdroje, urobil som to, vedel som, že mám odpočúvaný telefón, tak v telefonáte som spomenul, že pokiaľ budem odvolaný ja alebo pán Gašpar, zverejním a verejne vystúpim, že SDKU mi bránila vyšetrovať a urobí mi volebný výsledok 5% a nižšie. Takže oni sa nalakali a nechali nás tak ďalej vyšetrovať. Že je podľa vás za tým to, že tie politické špičky chceli zamiesť takéto kauzy, takéto prípady pod koberec? Podľa môjho osobného názoru určite áno. Vy ako bývalý šéf oddelenia osobitných činností Úradu boja proti korupcii ste určite pracovali aj na možno iných prípadoch, kde boli zapletení ako politické strany, tak možno politici. Môžete nám povedať, že či boli takéto prípady v minulosti, možno ktoré sa nedostali na verejnosť? Ja osobne som na oddelení realizoval prípad Cargo. Boli to železničné vagóny, leasing, spätný odpredaj. Škoda tam bola 6 miliónov korún a jeden z podozrivých bol vysoký predstaviteľ SDKU. Kto to bol, ak môžeme vedieť? Bol to brat Mikuláša Dzurindu. A prečo to vlastne skončilo bezvýsledne, toto vyšetrovanie podľa vás? Moje oddelenie podalo návrh na trestné stíhanie a v tých ostatných štádiách trestného konania neviem, kde to skončilo. Možno nejaké ďalšie prípady, kde boli zainteresovaní politici, rodiny, príslušníci politikov, možno nejakí ďalší ľudia naviazaní na politiku a verejnosť sa nedozvedela, že niečo také sa deje? Viete čo, ja už si teraz nespomínal, ale hovorím vám to úprimne, je to už veľmi veľa rokov a teraz som vás spomenul vlastne iba tie veci, ktoré mám v hlave. Takže tak. Vráťme sa ešte ku Gorile. V podstate tie roky 2005-2006, vtedajší premiér Mikuláš Dzurinda, SDKU bolo pri moci. Možno je to aj tým, podľa vás, ako ste sa aj vyjadrili, že ten prípad vtedy sa nedostal na verejnosť, že sa nevyšetroval, nedostali ho kompetentné orgány na to, aby ho prešetrili? Bola tam možno osobná snaha Mikuláša Dzurindu o to, aby tento prípad sa zamietol pod koberec? Odpoviem vám inak. Pokiaľ by chcel uvedenú kauzu vyšetriť, určite by už teraz bola vyšetrená. Takže myslím si, že priamo ovplyvnil vyšetrovanie tejto kauzy Mikuláš Dzurinda. To je môj osobný názor. Vedel Mikuláš Dzurinda v roku 2006, že niečo také existuje ako Gorila? Vedel, lebo každý výstup Slovenskej informačnej služby smerom k inému orgánu štátnej správy, ako ministerstvo vnútra, ide cez premiéra. Takže určite vedel o kauze Gorila. Neviem vtedy, ako sa nazývala, ale podľa mojich vedomostí musel vedieť. Čo hovoríte na terajšiu situáciu, že v podstate tí politici, ktorí sú do toho nepriamo, možno aj priamo zainteresovaní, dávajú toho ruky preč? Už keď sú z niečoho podozrievaní, tak ohľadne prepojení, ja by som robil to isté. Je to prirodzená vec. Podľa vás v súčasnosti táto kauza, keď už je v takomto štádiu, v akom je, boli ste aj vy sám vypovedať pred vyšetrovateľom, dozvie sa verejnosť, čo je pravda, bude niekto za to aj obvinený, odsúdený možno potom neskôr? Osobne si myslím, že odsúdení za to
nebudú politici a ani finanční žraloci. Možno môžu byť odsúdení, obvinení príslušníci Slovenskej informačnej služby potom, čo riaditeľ ich zbaví mlčanlivosti, ak ich zbaví mlčanlivosti a keď sa odkryje ich následná činnosť v tejto kauze. Prečo podľa vás nebudú za to píkať možno aj tie veľké ryby? Spätné dokazovanie korupcie je veľmi náročné. Nepoznám prípad, kde by sa spätne dokazovala a bola dokázaná korupcia. My sme mali problémy s dôkazmi, keď nám na malú chvíľu pri monitorovaní momentu odovzdávania a preberania úplatku zahaprovala technika, na chvíľku nám vypadol obraz, zvuk išiel, tak viem, že kompetentní sudcovia mali aj s takýmito vecami problém a proste tento dôkaz nám neuznali. Podľa vás to terajšie vyšetrovanie k niečomu speje, alebo sa dostane k nejakému záveru, alebo ide len o predvolebnú kampaň a v podstate potom 10. marci to ako keby zhasne? Ja verím pánovi ministrovi vnútra Danielovi Lipšicovi. Ja fakt berem ho ako symbol čistoty v politike, aj spolu s premiérkou Radičovou. Tým ľuďom ozaj ide o to, aby sa potlačila tá korupcia, len oni sú sami a oni nemajú priamy dosah na vyšetrovanie. Oni to môžu iba do výšky svojich kompetencií a schopností ovplyvňovať. Ale ja verím, že sa urobí všetko preto, aby sa táto kauza vyšetrila. Na záver ešte jedna otázka. Vy ste sa dlhé roky pohybovali v polícii. Podľa vás, v akom stave sú v súčasnosti bezpečnostné zložky na Slovensku? Súčasný stav slovenskej polície je veľmi biedny. Prečo? Sú tam rôzne skupiny, sú tam rôzne záujmy, každý už čaká na voľby a jeden veľmi obrovský problém je po každých voľbách stabilizácia kádrov. Keď príde nová vláda, nový minister, nový policajný prezident, vymenia sa krajskí riaditelia všetci, vymenia sa riaditelia odborov, vedúci oddelenia, úplne do toho posledného oddelenia sa všetko vymení. To znamená, že chýba kontinuita. A vidím ako veľký problém, že polícia je pod ministerstvom vnútra. Polícia by vôbec nemala byť pod ministerstvom vnútra, mala by byť tak ako Slovenská informačná služba, Národný bezpečnostný úrad, daný priamo pod premiéra. Vtedy by sa minimalizovalo politické zasahovanie do vyšetrovania a aj do odhaľovania takýchto kauz. Čiže podľa vás sú orgány činné v trestnom konaní možno priamo závislé od toho, kto je pri moci, kto vyhráva voľby? Áno, sú priamo závislé od toho, kto vyhrá voľby. Po týchto kauzách Gorila a takisto kauze odpočúvanie sa tu nastoluje aj otázka, či sú vôbec naše tajné služby nejakým spôsobom kontrolované a kto by ich mal kontrolovať. Podľa vás, čo by bol ten správny kľúč, aby naozaj už možno nedochádzalo k takýmto únikom informácií a k podobným kauzám? Naše tajné služby nie sú vôbec kontrolované. Jednak to, že taká malá republika ako Slovensko má 3 tajné služby, je to úplne zbytočné. Podľa môjho názoru by stačila jedna tajná služba, ktorá by ale mala byť kontrolovaná, ale naozaj kontrolovaná. Ja osobne by som kontrolu tajnej služby pod Národný bezpečnostný úrad. A Inštitút Národného bezpečnostného úradu je veľmi podceňovaný, ale sú to špičkoví odborníci a málo kto vie, že od nich sa chodia učiť ľudia z celého sveta. Takže Slovenskú informačnú službu by som podčlenil pod Národný bezpečnostný úrad, je kontrolu a takisto bezpečnostné previerky tajných služieb si robia sami, čo je úplný paradox. A takisto by som zaviedol, aby bezpečnostné previerky príslušníkov tajných služieb robil takisto bezpečnostný úrad ako bežných ľudí a policajtov. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Rádo sa stalo, ďakujem za pozvanie.